Dobre, snáď bude normálnejšia zóna. Aha. A nejaký scope. Čo ideme, zárky? Teba? Radšej počinky, ty kokos, pôjdem, môžem sa vytrápiť. Pravda. Tak ja neznám, kamešky? Tak to je tiež dosť na chuja. Ja no. To by som asi... Fakt... Akože dobre, dobre, alebo je tam, toto? Je tam... Nie, kamošky majú jednu výhodu, že nemáš tam most, kde by mohli spraviť choke point. Zo záriek tam máš tri mosty, kde môžu byť už kempnutí, keď sa potrebujeme dostať proste ak teraz na Sosnovku. To, že tam neboli, to je druhá vec, ale... Neviem. Tak môžeme tam kamošky. Lebo Stauber, tam sme dlho neboli. No okej. Okay. A síce asi moc toho nebude, ale však skúsiť môžeme. Zmien aj smrť. No však toto. Kedy si tam bývalo dosť veci? No hej, len si ich musel hľadať v tých priebaných oných. Kedy si na tejto mape bývali veci, no? Nie, akože tie veci sa nejak nezmenili. To len my sme odrazu rozmaznaní kvôli tej džungli a zimnej a podobne, vieš. Pravda. To fakt lebo, sa nejde. Lebo keď si spomínaš, tak väčšinou sme túto mapu hrávali tak, že jednotková helma, dvojková vesta. A keď si mal dvojkový set, tak si bol pomalý král. To boli časy. Pozri, hneď mi na scope, ty kokot. Chceš ma nasrať, Gabo? Jak ťa má rád. Ty mu ešte nadávaš. Dokonca si aj vybrať môžem. 3, 4, 8. Jebe. What the fuck? Okay, som to si be. Mal dať predtým more, ne teraz. Môžem dať tú štvorku, keď chcete. No. A môže byť. Kde tohto ide, čo? Máš. Zatom. To nebudovať si v týchto pičovinách, mám. Ja nemáš veci, ale však to poobzeraj. Už mám. Nie sú tu veci, nie sú tu zbranie. No, to není more, kuku. Celérko, no neber to. Po takej dobrej review. Akože ono to damage dáva, to nemôžem povedať, že nie. Len proste málo. No šíška, malo by ho to potom hneď noknúť do tela. Niekedy menej je viacej. Aha, dobre. Kedy je menej viacej? Nikdy, no ale tak víš, jak sa hovorí. No však práve, že nevím. Lebo takéto porkadlo som zatiaľ nepočul. No to fakt dosť ešte nepočul. Náboje tu nie sú. Zmizeli. Ja som si myškové náboje do piči. No však práve. Tu ich je len 90. Nejaký koký zobral. Ja zase jak bezdiak za ním utekám. Áno. Presne, no. Presne toto som chcel ty kokot. Pobrať všetko a nezobrať to, čo bolo úplne na vrchu. Tvorku chceš, Emil? Áno. Môžem dať extended dajerkovi. To nezvyklo byť auto niekde. To len v tom starom asi, čo?
A jeserko, viek ste nedviem dať? Dobre. Štvorku môžeš vyhodiť, našiel som už. Okay. Extended nechcete teda? Ne. OK. To najepíš. Ne. Tak poďme kamošky pozrieť povoz. Čo je tu už bol niekto? Á, bol. Rikard pozrel. Rýchle jak sračka. Prší, len sa leje. Nešmykni sa. Lebo sa zjebeš. Aj to je nejaké porekadlo? No. Nešmykni sa, lebo sa zleješ. Prší. Sa zjebeš, ty koj. Lebo sa zleješ. Ale tak víš, on tam už vidí to svoje, no. Tu bol Wager. Wager Viga. Wager Viga. Wager Viga. Tu bol Wager Viga dáva. Vyjebaný Viga. Ale potrebujem chickpad a na SR-ko dopredu niečo. No, to nie. Môžem ti dať kompenzátor. A nie, Floshhider. Kompenzátor mi je namosina na kokot. Kompenzátor ja chcem. Na SR-ko? No. Tady máš, vola. Tady si to jebol pod strom. To je to. What the fuck? Vy ste sa voláko pokazili do piči. Kompenzátor, ja chcem, tam bol. Mala byť odpoveď. No. Tak ja som vybavený. Tiež. Ja sa ešte ľúbi, ak sa zvykne, že hráme už asi 20 minút, alebo 30, dobre že ne. Každý už všetko má tý kokod a potom on začne, tu je dvojko a vysta. Tu je red dotka, tu je extended. Nechcete? No jo, aj keď som povedal niekoľkokrát už, že ja už mám všetko, majú, aj Richard, hej, ako aj. Gulomet mám pri mne v takej malej búde. Mám gulomet. Ne. Myslel som si. Šestka tu je. Za chvíľu to dojde, proste hardcore buildy. Dobre, je tu bugy na chod do piče, vyjebaný Gabo. Môžeš ešte pozerať? Nie, kodnej som došiel, toto je taký oning ako kryt, či čo to je, tak si aj nepamätám, že tu bolo. Nie sú tu žiadne itemy síce, ale zaujímavé. Kde si aj do piče? Kde si piče? Čakaj, som išiel tu. Poskočila, jak si tam nastúpil. Do bezpečia. Jak inak? Ježiš, s týmto sebevrahom. Zovno si bezpečí. Adam je online. Taký socialistický sebevrah, vieš. On není sebevrah. Zoberiem do sebou všetky, akože. Áno, on je my vrah. Oh. Jak som to vedel? A inak z toho si nič nerob, ty kokos, lebo toto sa mi stalo na tej zimnej pičovine, ty kokos.
presne taká kopetina, že nič rovná pičovina, ale proste, že bol aký trojuholník, zle oné, vyrovnaná proste mapa, terén. Ježiš, ty čo robíš? Zase, zle vyrovnaný terén. What the fuck? Jak si sa otočil okolo toho? To sú už také pinty. Ejš, my profesionáli máme také. Keď sa chceš rýchlo otočiť. The fuck? Koko, mám ti na to aj niečo povedať. Čo je toto za profesionála? Podal som mapu. Čakle. 5 metrov doľava nič, 10 metrov doprava nič, jeden strom byl a on zatočí presne naň, my sme naň ani nesmerovali, on naň len zatočil. Riči, ja vystúpim za jazdy, one, bereš ma pod... Len nechoď presne za nami, prosím ťa, lebo ja mám taký pocit, že tento ma volá, kde zanese genemi. A ja trochu dostanem. Si ma neprčilo. Vypadá by zapäté kufry. Presne, preto to som chcel, aby si vyšiel presne za nami. Zajemil, že idete vystupovať. Ale kurva, to naschvál spravil, to naschvál spravil. Prečo som ti to asi hovoril, ty kokos? Čo ty je? Ešte mi animačka ani nestihla do rúk zbrandať, ty kokos, to už som videl, že to dostanem. To je tým, kokot. No vyhraj s takýmto tímom. A však toto, ty vole. Tým profesionálov. Hej, hej. Mm-hmm. Tu sú na farme. Dvoch vidím. Ja, riadne pretlaky. Pušovali ten dom. Zadný. Do prizonu nám dopadá trojka. Koľko ich tam je, ty kokot? S kým sa strieľali? Či to obidva týmy sú na farme? Oba, hej, pred farmou. Jeden tým došiel. Tam a ďalší tým je hen tam, čo sú ďalšie domy na ľavo od farmy. Dobre, rozjebeme na tom aute po lesa. Aute? Čo? Napravo majú auto. Aha, to je Jeep. Ja. Vager zase. Ďalší tým tam došiel. No, Vager, Viga. To Nager Nikel. Bože, asi zdechlino. Asi počul.
Taká C4-ka, ty kokos. Dobre, ich tam chytil. Ale to je najlepšie, no medzi C4-kom. Kokot, kým to tam doletí, tak... Netrafím ani pičo. Čo tu ide? Tento letadielko, ne? Hej. Hej. Bagger Viga dáva. To je Bagger Nikel. V tej farme sa čo, rodia? Respawn? Neviem, ale stále som tam videl niekoho. Tak teraz tam je týpek stále. Dvojka 69. Že by nám hodil rok, ne? To víš, že jo. A je to kúsok. Možno na cestu to padne. Alebo kúsok za... Kúsok za cestou to bude. Bacha, ale na kopci z 300 máme jeden tým. Mhm. To bolo dosť blízko. Myslím, že aj tam, či oproti niekde nie sú v lese. No to by teoreticky mohli byť tí z prizonu, no. Na to nejak vidíme. To je na 20-ke niekde. Ten snajper. Nemá. Farmy? Áno.
Popím tam dole. Jak vula od tího more. Ale zaujímavé, že po mne strieľa ty kopot a ja som schovaný. Hej, no, ešte hen tak. Pa, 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 pa. Hej, hej. Odchádza na motor. Zastavil hore. Jo, zastavil za kameňom hore. Máš plechnuté. No, aj ty. Hej, no. Aj mi puše, okej. Možno stihneš, kým sa hýlne. Minus. Nice, nice. To je tá helma do piča. Niečo tu bzučí okolo mňa. Aj no. Tomu tebo bola tá helma. Mal niečo útočné. Kompenzátory. Na aroma 2. No, no. Sedmičkový náboj nejaký má? No. 90. Stačí nejakých 20. Plus 18 a 18 či 15 výskov. No. Dole sú úplne potom. Viem, zoberal som, už mám. Na NH 40 do toho skladu a tuto na 50, keď sa on je... Aha, shelter je, shelter vo vchode. Vlastne ešte neotvorené. Malá búda na 50, neviem, idem naspäť. Vybieha zo zóny teraz. Dvaja idú k shelteru. Aha, označil som. To je štvorka. A ten druhý už vybehol? Áno, už je pri mne. Už je pri mne. Aha. No, že to by ho malo rozjebávať, akože celkom slušné. Ale musíte aj tak potom ísť sem, na zóna je to. Hej. Kde ho máš? Neviem, či dneska mám. Jo? Hej, len dvaja už boli. Dobre, ja čo. Beru na teda a pomeď zónu. No to asi už zabehneme, ne? Farma, ty kokos. No len odtiaľ išiel teda jeden preč. No neviem, choďte ona, vy henta, kde ste na auto. Dvaja ľudia už len.
Ty to asi viacej potrebuješ také taxi. Poď zobrať. Tak mám trojku motorka, rozjebanú. Motorka 275. Zašiel mi. Á, webko tam je, keď chceš. Asi nie. Vidíš ho? Áno, týpek sa nedá hitnúť, ale... Kde je piči? Tu. Za kameňom. Neviem, tu mač stromy asi. Ja neviem, pri Emilovi asi. Počkaj, asi idem k Emilovi radšej. Poďme tam radšej. Smoke bol na 255. Akurát som si všimol, tak skončil. Tu je 240. Je tam, hore. Je tam, no. Ten bude, alebo čo to je za... Má aj zónu, kokot. Vymkol ma. Počkaj, naboostujte sa, keď môžete. Nepočujte ho zase o sve. Toto ste robili vy doteraz zatiaľ. Takže mne to nemusíš hovoriť. Vyskočil. Za budovou je. OK. Ja som myslím netrafený. To je vám dobrý. Takže nemáš za čo. Piči. Tu sme nič nestretli do kopy. No, mal som 2000 aj teraz. No? Hej. Aha, mi to asi zle ukazuje. No občas to ono je zblbne, však žery a takéto. No, takže... Easy. Čo je, ty koko, nejaká kotva. Support charakter, vore. Kebyže to ukazuje healing, koko, tak tam by som bol prvý. Keby si nám aspoň teraz dopiči túto hru, aspoň tie healy dal, ale ani to ne. Jakže, koko, som rozvážal ľudí. V podstate taxikár, ty koko. Transporter. No, aj takých treba. Piče. Ako tu je moc svetlo, ne? No. To zase jo, letí, to ty kokot. Tmavšie. Nádherne. Zachme? Alebo ten smer? No tam som chcel aj ja, ako ne, tam by malo ísť menej ľudí. Alebo aj kampong. No, to je dosť blízko, zase tam asi pôjdu. A kde teda? Tak sakmi. Oh shit. Dobre.
No ten tým pri mne sa nejako zvrtol, tak asi nepôjdu s nami. Idú dole. Ty išli od tých oných. No vy tam nemá ten išt. To je potom auto dole. A do tohto dopadával niekto? Nie. Pozrieme toto? No jasno. Ale je to. Teraz keď som kilometer nad zemou. Tak daj ona F-ku a oživíme ťa. Veci. Šrení, že mám, že je zbranie. Asi mu to padlo. What? Mám taký pocit. Som si hovoril, že nejak dlho mu to drží. A piči, to je vyjebaná hra toto. Just came. Čítam. Ach, EIE. No jo. Musel padnúť asi. Nejak dopadol. Hej, no. Aký to je vchod, či to sa si nedá ísť donútra. Nevidel si KVBU? V rukách. Ale tu máš celé R. Nemám na to veci. A na KVBU áno? Mhm. Tam idú len dva veci. Potom nošek, potom máš dve strojové veci na celé R. Pozor, nevadí ti, že tu som ja? The fuck? Chcem dojdeš, ak keby si mohol. Nejaká helma tu nebola. Dvojková bola, počkaj. Neviem, či no, už som našiel. Vidím, že si bežal okolo. Ale až za skinom tam bol. Ako je žamer. Štvorka je to extrém na R. Že to... Nejaký držák, kompenzátor SMG, ne? Ježe... Kde sú naši kamaráti z Mola? Jak to, že čakal už... som, že už tu budú, popravde. No. Nejaké prrrr som počul. Poďme to oskemovať. Počkaj, počkaj, hľadám ešte oný. Opierky si nevidel zadné? Nie, aj to hľadám. Iči. Na, disku už mám nabehnutý. Dobre. Ešte žijem? Ešte po nás zrejme. Žiješ, žiješ. Zónu máme v piči volať? Nie, no, sme v zóne. Je. Ako vždy. Som povedal. Že
živý, zdravý si. Lá, vec pičovín. Lá, lá, čo veci. Tu je. Pozeraj sa na ten správny monitor, prosím ťa, nie tam bukake na pornhube. Od teba vyhodne štvorku a kompenzátor AR. Ak by si chcel. Vykoľko Míšo včera dostal lečujú. Ja aj v PUBG, no. Hej, videl som. V 10 zápasoch mal trojkový equip, tyho, okej. Okay. Hneď mi tak v ušach odoznelo, že nikdy nič nemá. Hej. A tak dobre, zase akože 10 plných zápasov, vieš. Prečo zobre, zase to... mňa? Piči. Pecko, tu je len opírky, nie? Držák, hľadaj koko. Držák mi nepasuje na nič. Nie, hej. Rovný alebo červený hľadám. Mám červený. Ešte stále ste v tej onej? Nie, ja som kúsok vedľa. Ja som len pri bráni. Pri mne niekto tu poce. Však ja. Pod sebou si mal tie dve veci ešte potom. Hýly to nenájdeš, ale všetko ostatné ešte. Ešte hej. Musím našiel držak, Richard. Červený. Dobre, môže byť. Ešte opírku mi hľadaj. To asi nie. To nepôjde. Máš full service, donáška. Až do rúk, do vlastných rúk, je pošta. Ja robím bodyguarda, more. Teraz bodyguarda, predtým šoféra. A, no. Jaký support, tu máš dve bazuky. Kurva, jak si kvestu nevidím. Startuje tu niekto. Vesta je jednotková pri mne. Dvojkové som tuším ešte tiež niekde videl. Ujebali to auto, čo to parkovalo vedľa. To oni sú ešte furt tam, čo ti jebe. No, nič to. Možno pomalšie lootujú. Možno to len pomalšie. Mentálne. A však toto? Zastavil? Zastavil. Pri nás niekde? No, niekde asi na... ak sú tieto budovy vedľa. SVčku, tak nejak. Jo, asi pri tých budovách, hej. Tuto pri nás 190 kameň. Za skalou je. Nevidím ho zrovna.
Pozera na teba zľava zase, zimlej zbraň. Dal si ho. Oh. A ďalší ide z 140. Vypomeň, že by žena blízko. No už bude asi vnútri, ne? Není. Kála pri mne. A teda hneď toho si dal za tým kameňom? Áno, aj som mu dorazil. Ale koko. 170 skala, čo je tam, sú dvaja už. Jeden sa bude healovať, ten dostal z oným. Károm. Tu musí byť strom do prdele. Videl som ho. Píče, nemá veľa. Vyneš plamených. Na jednu ranu ide. Pič, ja ty si... Hneď ma do... Ona. Oni ťa vedia hneď tak rýchlo zabiť. Som myslel, že ty si skovaný niekde. Dokončený len. No a hen ten bol jak je smog za tou skalou naposledy. Čo som ja videl. Richard, mal si nejaké healy? Asi áno. Niekto to mať asi. O, okay. Asi ho pojebal niekto práve. Ja, tento je čistý, ty koko, čo ti jebe? Tento je totálny, hneď sa na mňa otočil, kokot. Teba dal a hneď sa na mňa otočil. No toto chcem pozrieť, ty koko. Bolo to trošku čudné.